Pri záchrane ľudského života je často rozhodujúca práve dostupnosť krvi, preto je jej darovanie v súčasnosti veľmi dôležité. Svoje o tom vie aj primátor mesta Košice, ktorý nedávno získal zlatú Jánskeho plaketu. Na jednej strane sa teším, je to 40 odberov, na druhej strane nebolo to vôbec náročné, čiže myslím si, že možno, že by bolo treba dať ešte viac odberov, treba ďalej chodiť na transfúzku a tá plaketa na konci dňa neznamená nič. To podstatné je chodiť, zúčastňovať sa a mať z toho radosť. Čiže ja budem veľmi rád, keď aj táto reportáž niekoho motivuje, aby sa k nám pridal. Je to naozaj vždy príjemný pocit. Okrem toho, že ide o čin, ktorým môžete niekomu druhému zachrániť život, je darovanie krvi prospešné aj pre vaše vlastné telo. Máme taký základný obraz o svojom zdravotnom stave, takisto sa nám naštartuje krvotvorba, čiže má to veľmi veľa pozitív a môžeme to urobiť naozaj nezištne a veľmi jednoducho. Len treba nabrať odvahu. K darovaniu krvi povzbudzuje Košičanov každý rok aj tradičné podujatie Primátorská kvapka krvi, ktoré sa uskutoční už budúci týždeň vo štvrtok. V tomto roku v rámci Dňa osláv mesta Košice 9. mája by som chcel všetkých pozvať, aby prišli darovať krv. Bude to priamo na hlavnej ulici, bude to v historických električkách, bude to pri historickej radnici a každý, kto príde, určite sa poteší a verím, že aj my vymyslíme aj nejaký pekný darček. Všetci, ktorí majú čo i len trošku odvahy, nech prídu, nech to skúsia a možno im to vydrží aj ďalej. Alica Matisová, Telke.